Pozdravujem všetkých, tu je Lukáš Zavry. Rád by som dal také rýchle inštruktážne video o Kavre samotnej, ako platforma funguje. Po registrácii sa dostávate do hlavného menu, do dashboardu, kde na ľavej strane máte zoznam všetkých vašich inzerátov. Veľmi jednoducho si viete vytvoriť nový inzerát a tak vlastne pridávať a potom používať všetky funkcie. Ja už ich tu nejaké vytvorené mám, viete si aj dokúpiť inzeráty, tak si ich preklikneme. Následne po vytvorení viem ovládať vlastne všetky tie základné funkcie, ktoré vám pomáhajú vytvoriť ten správny inzerát. Napríklad vylepšenie fotiek, jednoducho uploadnem fotky, viem si ich fotky samotné vylepšovať, čiže napríklad táto funkcia samotná odstraňuje neporiadok, vylepšuje jednotlivé farby, ako aj tu zanechá nábytok, všetok a rozsvietí danú miestnosť, urobí také krajšie farby, prípadne ak je to exteriér, tak premení škaredú zimu na pekné obdobie a ukáže potenciál tej nehnuteľnosti ako také a stále zachová architektúru samozrejme. V prípade exteriéru dokáže to robiť aj plnohodnotnú dokončenie novostavby a pripravujeme separátnu funkciu exteriér, ktorá bude detailnejšia a ešte lepšia, ale tak na úvod dá sa to robiť práve aj tu a prípadne si to pomôcť vlastnými úpravami. Pozrieme sa rýchlo na virtuálny staging, tam vám umožňuje dokončiť jednak nejaké novostavby alebo nedokončené stavby do vizuálov, alebo teda hotové prázdne miestnosti a behom chvíli ich zariadiť. A veľkovýhodou, kľudne si potom samozrejme môžete pozrieť, ako zariaďuje Aura, veľkovýhodou je práve vlastná úprava, kde viem vychádzať buď z originálnej fotky alebo naposledy vygenerovanej a viem povedať nejaké ďalšie inštrukcie typu pridaj obraz, pridaj závesy, odstráň alebo vymeň koberec, pridaj stolík, rôzne ďalšie veci, čo si len prajete, dáte vygenerovať a hotovo. Ešte si ukážeme poslednú, táto funkcia vlastné úpravy sú vlastne na všetkých funkciách. Ukazujeme si ešte prázdnu miestnosť. Toto vlastne je funkcia, ktorá umožňuje všetko vypratať z miestnosti, ideálna presne pre miestnosti, ktoré prenajímate a predávate, ktoré sú zapratané alebo tam je nejaký nájomca a chcete ich predať, ukázať ten potenciál tej miestnosti ako takej. A toto je vlastne výhoda, zanecháme vstavaný nábytok, respektíve kuchynské linky, ale keby ste veľmi chceli, tak viete dať opäť vlastnú úpravu a poviete, že odstráň mi aj kuchynskú linku a budete mať úplne prázdnu miestnosť. Takže toľko k prázdnej miestnosti a ešte potom je tu popis nehnuteľnosti, ktorý keď vložíte nejaké fotky, dáte základných pár informácií, vyberete si jazyk a štýl textu, nejaký nápaditý, neutrálny, ale profesionálny, tak viete vygenerovať veľmi rýchlo, veľmi príjemný text k inzerátu samotnému, ktorý jednak je taký smart, že na základe adresy vie povedať, čo je v okolí nehnuteľnosti, že sa tam nachádza nejaký obchod, nemocnica, električka a tak ďalej. Prípadne vám potom to krásne skúsi zosumarizovať, čo sú nejaké výhody, kľúčové vlastnosti toho bytu, domu, nehnuteľnosti ako takej a vidíte, že samo sa vyhrá aj z fotiek rozozná, že aké sú tam nejaké zaujímavosti v tých fotkách a doplní to vlastne do toho samotného inzerátu. Kedykoľvek viete potom text upravovať podľa svojho gesta a viete si potom tento celý text nahodiť do svojich inzerátov. Takže ešte raz veľmi jednoducho začínate tým, že pridáte fotky, jednu alebo všetky naraz a automaticky potom začínate generovať nové obrázky, nové inzeráty. Dúfam, že je to zrozumiteľné, keby náhodou niečo nie, kľudne nám píšte, budeme radi, robíme to pre vás. Prajem pekný deň.